SAPI už 15 rokov prináša kľúčové legislatívne zmeny pre obnoviteľné zdroje energie a ponúka VIP priestor pre biznis a spoluprácu na SAPI Energy Conference. Ak chceme robiť zelenú transformáciu, v prvom rade musíme presvedčiť spoločnosť o tom, že tá zelená transformácia je pre ňu dobrá. Dôležitou takýchto konferencií je prinášať odpovede na otvorené otázky, a to hlavne v oblasti hospodárstva, politikami a partnermi a investormi, ktorí zapájajú sa do toho procesu. SAPI konferencia nám umožňuje prezentovať dobré riešenia pre vysokú odbornú verejnosť, poukázať na to, že aj na Slovensku dokážeme vyrábať unikátne a kvalitné výrobky pre obnoviteľné zdroje energie. Súčasťou konferencie je aj náš C&I Track, kde môžeme vidieť najnovšie produkty z tzv. Komerčného a priemyselného segmentu. Prvýkrát sme priniesli na Slovensku súťaž SAPI Energy Awards, kde sme oceňovali projekty udržateľnej a obnoviteľnej energetiky. Sme boli prekvapení množstvom veľmi zaujímavých a inšpiratívnych projektov a budeme radi, keď sa ďalší záujemcovia prihlásia na budúci rok. Staňte sa aj vy partnermi najväčšej energetickej konferencie o obnoviteľných zdrojoch a udržateľných energetických riešeniach na Slovensku. Viac informácií nájdete na stránke www.sapiconference.sk.